Ahojte, dnes budeme odosielať newsletter v systéme MailChimp. Odosielanie newslettera. Odosielanie newslettera môžete realizovať hneď alebo navrhnúť dátum automatického rozposlania newslettera. Systém vám umožní naplánovať rozposielať mailing v presný čas. My však chceme mailing rozposlať hneď a jedným klikom Set Now rozpošleme mailing svojim zákazníkom. E-mailová kampaň bola zaslaná a môžete čakať na odozvu. Zo zdáme vidíme jedného príjemcu nášho mailingu. Klikneme našu. Tu si môžeme nastaviť, kedy mailing bude odoslaný. Ako vidíme, môžeme si nastaviť dátum a tiež aj presný čas. Jedným stlačením Send odošleme mailing. Send now. Kampaň bola odoslaná. Záber tvorby newslettera. Pri tvorbe newslettera si dajte záležať, pretože dizajn bude určovať vaše smerovanie pre biznis. Úspech bude závisieť len od vašej šikovnosti a húžebnatosti.